Choroba. Deň číslo 2. Malé veci. Malé veci sú presne také veci, ktoré treba riešiť počas chorých dní, lebo to sú také veci, ktoré počas zdravých dňoch nestihneme riešiť. Ale tie malé veci a malé skutky sú veľmi dôležité, lebo aj malý skutok lásky vie zanechať veľkú stopu. moja obľúbená mikino, vetrovka, stále keď si ju dám, tak mi trčí lístok. A to je chyba.